Používatelia hlásia frustráciu kvôli nerelevantným a zavádzajúcim výsledkom vyhľadávania. Google v auguste 2024 spustil update, ktorý mal zlepšiť kvalitu vyhľadávania, no priniesol opačný efekt. Používatelia sa čoraz častejšie stretávajú so spamovými stránkami a clickbait článkami, ktoré im nedávajú hodnotné informácie. Mnohé stránky uprednostňujú SEO nad obsahom, čím znižujú kvalitu vyhľadávania a dôveru používateľov. Problémom sú hlavne články o kryptomenách a technológiách, ktoré často obsahujú gramatické chyby a nejasné formulácie, čo zhoršuje užívateľský zážitok. Web stránky často lákajú na bombastické titulky, no skutočný obsah býva plytký a nerelevantný. Google ponúka možnosť nahlasovať nekvalitné stránky, ale efektivita tohto nahlasovania je otázna. Používatelia si môžu pomôcť výberom overených zdrojov a upravením nastavení Google Discover. Google potrebuje zlepšiť svoje algoritmy a kontrolu obsahu, aby obnovil dôveru používateľov. Kvalitné vyhľadávanie je základom dôvery v Google a ak sa situácia nezlepší, používatelia môžu hľadať alternatívy.